dobré stredné školy, či to má byť dobrá zdravotná starostlivosť, tam, kde je samosprávny kraj zriaďovateľ, alebo dobrá starostlivosť o cesty, tie, ktoré spadajú pod kompetenciu samosprávneho kraja. Chceme, aby tento kraj bol dobrým miestom pre život nie len pre mladých, ktorí si tu majú nájsť uplatnenie zamestnania, potom ako skončia strednú školu, pretože stredné školstvo tiež patrí pod kompetenciu samosprávneho kraja. A nie je nám jedno, že v súčasnosti ľudia vychodia strednú školu a dostávajú sa do situácie, kedy nie sú pripravení na trhu práce vôbec uspieť. Odzrkadľuje sa to aj v obrovskom náraste nezamestnanosti. Len v roku 2009 vidíme, že za prvý pôrok 4 okresy s najvyšším rastom nezamestnanosti z celej Slovenskej republiky sa nachádzajú práve v tomto najperspektívnejšom regióne. 4 okresy sú v Trenčianskom samosprávnom kraji. Neuveriteľným tempom rastie nezamestnanosť u nás. Treba s tým niečo robiť. Samosprávny kraj nemá priame kompetencie k tomu, aby zamestnával ľudí, aby riešil problematiku nezamestnanosti. Musí byť však iniciatívny a aktívny v tom, aby pripravoval dobré podmienky k tomu, aby ľudia neodchádzali odtiaľto, aby si tu dokázali nájsť prácu, aby investori prichádzali a neodchádzali. Keď hovoríme o stredných školách, hovoríme o tom, že chceme mať lepšie prepojenie a budeme pozbudzovať školy v tom, aby sa nebáli aj vstupu nových inštitucionálnych investorov a takých, ktorí budú prispievať k lepšiemu prepojeniu tejto školy alebo školského systému s praxou. To myslíme, že je základ toho, ako bude ďalej fungovať. Propodnikateľské prostredie je to, čo samosprávny kraj môže formovať. A do toho tiež chceme ísť. Tak, aby sa investori rovnako ako naši obyvatelia cítili v tomto kraji dobre. Pretože je to kľúč riešenia nezamestnanosti. To sme sa už naučili v priebehu niekoľkých rokov. Že keď táto oblasť, tento región bol jeden z najviac postihnutých konverziou a nezamestnanosť naozaj vyskakovala na 20%, tak kľúčom neboli žiadne vládne programy rozvoja a podobne, ale boli to zase zahraničné investície alebo investície domáce, ktoré dokázali naštartovať novú zamestnanostnú politiku. Takže okrem školstva pre investorov chceme pripraviť aj podmienky formovania tzv. Technologických klastrov. Chceme, aby sa začali združovať investori z nášho regiónu spolu so školami v našom regióne a tak, ako je to typické pre iné dynamicky sa rozvíjajúce regióny, aby aj u nás začali spolupracovať oveľa bližšie a užšie.